To je čaute, víta vás Slayer a vítajte u môjho let's playera. Budeme sa zaoberať hlavne Minecraftom a Call of Duty, takže máte sa na čo tešiť. Na úvod som si pre vás pripravil taký malý ohňostroj, takže poďme na ňo. Odložím. Takže 3, 2, 1, start. OK, takže toto bol môj malý ohňostroj, dúfam, že sa vám páčil. Ak sa vám páčil, dajte like, bude možno aj častejšie a pre túto chvíľu je to všetko a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže čus.